Takže zdar ľudia, vítam vás v ďalšieho videa. Dneska to bude video na to, ako si trénovať movement v CSGO. Mimochodom, dlhšie už nebolo video, takže máme nejaký zase tutoriál na CSGO. CSGO teraz moc už ani nehrávam, takže moc ma už asi ani ešte neuvidíte, ak by ste ma vlastne videli. No, nevadí, možno niekedy natočím nejaký... Čo som urobil? Nevadí. Proste stiahnete si túto mapu, volá sa Training Low Skill Players, budete ju mať v popisku videa, takže je to úplne super mapa na trénovanie movementu. Ja si tu trénujem movement, je to pre tie slabšie ranky, pre tie okolo, niečo okolo mňa, čiže čo ja viem, gold, silver a také proste. No, povedal by som, že ten gold. Pretože proste sú to také základné veci. Takže o čo ide v tejto mape presnejšie? Musíte tu proste skákať. A máte tu všelijaké rôzne jumpy. Máte tu aj tento jump. Čo, toto je normálny jump, čo skáčem teraz. Ale vy čo musíte urobiť, tak je čupnúť si a vyskočiť. Ale musíte to rýchlejšie urobiť. A je to dosť dobré na trénovanie, pretože je to v dosť veľa mapách a takto sa to perfektne trénuje. Ja to viem, lebo ja som to dosť používal. Teraz neviem, prečo som mal úplný lag. Nechápem. A ono to vlastne musíte robiť tak nejako, že... Jak to povedať? Musíte, nie že vyskočiť a čupnúť, ale aj teraz sa mi teda aj tak podarilo, že vyskočiť a čupnúť, ale ono by sa to malo tak urobiť, že čupnúť a hneď potom, jak čupnete, tak vyskočiť. No a tak proste. A napríklad toto môžete vyskakávať, ale to ide tiež iba tým jumpom, druhým, tým, čo som hentam používal. Takže je to dobrá mapa, veľmi dobrá, ale čo by ste mali v tejto mape robiť, tak je chodiť tu a ničiť tu tieto vecičky. Je to takýmto červeným v mape, takže proste môžete si tu takto chodiť, behať, čo viem čo. A teraz proste te nájdete druhý. Rôzne cesty musíte skúšať. Teraz sa mi to neviem prečo laglo. Teraz tam zase. Wow, čo mám také FPS dropy hrozné? Počítač. Eno. Lebo dostaneš KO. Normálne ani aimovať neviem, aký som noob. No. Takže o tomto je celá táto mapa, dám vám ju do popisku videa určite. Jako tie bodiky z trafa nemusíte, dokonca dostávate dva peniaze za to, keď trafíte jeden, to je hrozne super. Tu sa ešte jeden spawnuje a všade sa to proste spawnuje po mape. Není to nejako úplne random, má to svoje určené spawny, čiže proste to nebude niekde, kde by ste to nemohli trafiť. A je to dobré, lebo movement v CSGO je jedna z najpodstatnejších vecí. A ja zase nečekol som si, že kde to je. To je? What? To kde je? To bude asi hentam. Dobre, ale proste, čo musíte robiť najlepšie, keď skákate ešte? Pri tom... Ježiš, druhý krát mi to spawnil. Je najlepšie, keď ešte pri tom... Dobre, neviem, čo sa stalo. Najlepšie ešte, keď pri tom skákate, aby ste sa proste na to nesústredili. Na to, ako to vlastne ovládate. Je to niečo ako bicyklovanie. Mimochodom. Neviem čo, ale... Proste je to podstatná vec. Napríklad, čo ja viem, idete... máte situáciu, že kde potrebujete, neviem čo, defuzovať hrozne rýchlo, tak proste... Takto. Ste 1v1, dajme tomu, alebo v klačovej situácii, všetky zabijete, potom idete ku bombe a hľadáte Ečko, no. Tak práve na toto je to dobré. Viem, že Ečko nemá nič s movementom urobené, ale proste, no, je to dobré, mať to takto.
A to bude určite všetko, lebo ja tu len tak zakecávam niečo. A míňam vám tým čas. Takže bude to všetko pre toto video. Majte sa krásne a...